že si s ním bol Hej, vonku, bol on, áno, prečo áno. si s ním išiel von a aké si z toho mal pocity, ako to Mhm. prebiehalo? Mhm. No, v tomto prípade som s nimi išiel von preto, lebo mňa akože fascinovalo, hej, čo robia na tom internete a mňa zaujímalo, či sú takí v reálnom živote. Lebo napríklad teraz, keď si mal stream so Samom Pažickým, tak tam áno, ako aj on povedal, čo som videl, každý inteligentný človek vie, že to on robí pre show. Povedz, u Snipera som si nebol úplne istý, vieš. A tak som chcel vedieť, že aký je v súkromí, vieš. Tak sme boli vonku, no a hej, bolo to oveľa horšie ako na streamoch. To bolo, že peklo. Mhm. Predo mnou ho Mhm. začala mlátiť a akože fakt, že silno. A ono to zmenilo vlastne to, že Ritter sa dal dokopy so 16-ročnou, 15-ročnou v tom čase, vieš. Keď ťa niekto nazval kickstreamerom, neznie to dobre, vieš. Nie je to dobre. Dve jednotky, čo som mal, boli mŕtve, lebo som dostal sklenenou fľašou cez pisky, keď som mal 15 alebo 16. To ja by som sa aj s puškou postavil na hranicu, keby, vieš, som mohol. Len aby nikto neprešiel, vieš. Lebo Dámy a páni, vítam vás pri 4. epizóde podcastu Temná pravda a chcel by som tu privítať môjho hostia Buca. ďakujem pekne za pozvanie. Chcel by som sa ťa spýtať, pretože veľa ľudí to nevie, ja som to tiež nevedel, koľko máš rokov? 31, starý kokot. Kokšo. Ja si povedal, koľko by si mi typoval? Si hovoril, že menej. Ja by som typol tak, jak mne, okolo 25. Ja by som nepovedal, že máš 41. Všetci to typujú, že 25. To nerozumiem. Tak mladо vyzerám. Možno to robí tá brada. Tým svetlom na kamere. Tá Ja brada. no, Ale práve podľa mňa, keby sa oholíš, že úplne, tak by si vyzeral, že na 23. 14, ne? Ale díky, to je pekné. Čo ťa živilo predtým, než si začal s YouTubeom a so sociálnymi sieťami? No, tak ja som bol bežný radový zamestnanec vo veľmi veľa prácach. Ale ako ak by sme mali ísť takto, že čo som robil najdlhšie a najviac, tak to bolo, že predajca. Som vyslovene, že obchodník. Bavilo ťa to? Hej, výborné. To bola najlepšia asi robota, akú som mal. Čím sa živíš teraz? Teraz vyslovene som influencer manažer, čiže mám na starosti nejakých influencerov a tým dohadujem vlastne nejaké spolupráce. A vlastne to má priamy súvis s tým, že som obchodník. Čiže to, čo som robil celý život, robím prakticky aj teraz. Čiže aj mne navrhujem, aký majú robiť obsah alebo niečo. Od obsahových stránok sú práve tí influenceri, ale ja som ten, ktorý vie zobchodovať ich služby, čiže doslova predávam, vieš. Kedy si s tým začal? S influencermi? Áno, s touto prácou. Tak prakticky, odkedy som sa dal s Petrou dohromady. 3 roky. Petrou, hej, no to sú také 3 roky. Tak lebo, vieš, keď prišlo už na tú... na to, kto koľko zarába, vieš, ona sa pýtala mňa aj jej, tak keď mi ukázala, že koľko zarába, tak som akože povedal, že myslím, že to vieme zrobiť, zoptimalizovať, že vieš to predávať drahšie, tak vieš čo, vyskúšame 1 mesiac, nechaj to na mňa, uvidíme, hej, že čo dokážem vymyslieť. A dokázal som to vymyslieť tak, že už sa o to starám 3 roky, vieš. A tým, že Petra má veľa známych, akože influencerov, tak vlastne, keď im povedala o tom, hej, ako som je navýšil tržby, vieš, tak prišli viacerí akože ku mne. Kedy si začal točiť na YouTube a prečo? Čo bol taký prvý dôvod, že si povedal, že natočím video? Veľa ľudí inak nevie, popravde. Každý si myslí, že som začal na Sniperovi a Ritterovi. Viem, že nie. Nie. Ale čo bolo prvé video a kedy si začal? Ktorý rok a prečo? Že úplne najprvšie? Úplne ak by sme išli úplne najprvšie, tak možno zistíme, že som služobne najstarší youtuber na Slovensku. Lebo ak mi ukáže niekto video spred 2007, ktoré malo relatívne, že ako v pohode views, tak OK. Ale vyslovene prvé video hovorím 2007 asi. Čo to bolo? Vieš čo, to bol remake traileru GTA 4. To som zobral trailer GTA 4 a natočil ho v San Andreas, vieš. To malo nejakých 30,000 views v čase, hovorím v roku 2007, čo prakticky vznikol YouTube, alebo 2008, vieš. Čiže hej, toto bolo vyslovene prvé video. Ak sa bavíme o najnovšom mojom kanále, lebo tam to bol ešte starý kanál, tak to boli vlastne videá so zbrojným preukazom, že ako prejsť a získať zbrojný preukaz, keďže mám zbrojný preukaz, vieš. Milujem zbrane. Ale to ťa na základe čo? Napadlo ťa to vlastne začať natáčať na YouTube na základe aj tvojej priateľky, alebo len čisto si chcel ukázať ľuďom, že ako získať zbrojný preukaz, alebo čo bola tvoja motivácia? To bolo vyslovene, motivácia bolo to, že hoci kedy ideš vieš po anglicky, ideš na internet, chceš zistiť, ako niečo funguje, dáš how to, hej, toto, tamto. How to, zbrojný preukaz na Slovensku, video neexistovalo, vieš. Tak som si povedal, že viem, že je veľa akože žiadateľov, kurzy, vyslovene na získanie, ktoré ponúkajú strelnice, alebo niektorí ľudia sú predražené a nič ťa tam nenaučia. Jak som povedal, ja to dám zadarmo na internet, uvidíme, že čo to dá. Vieš, views tam sú akože v pohode, vieš, veľa ľudí, keď si pozrieš komentáre, hej, ďakujem Buco za zbrojný preukaz, neviem čo, koľkokrát teraz sme s Petrou išli do talianskych potravín v Nitre.
čau, ma spoznal, vieš. Vybehol spoza dverí, vytočíte videá na YouTube, Peťa, hej! Že neví, že tu nie pán Buco. A že hej, že prečo, ne? Aj kamarát inak mi spomínal, že som s ním dneska mali stočiť, prepáč, som ti skočil do rečí, že tiež ťa videl na zbrojnom preukaze. No. A vlastne tiež nám dal 20% zľavu v jeho talianských potravinách za to, lebo kvôli mne dostal akože zbrojný preukaz. Akože vďaka mojim videám sa naučil. Čiže vyslovene motivácia bola tá pomoc tým ľuďom, ktorí chcú získať zbrojný preukaz, aby ho získali. Postupom času, ako si točil už dlhšie na YouTube, tak boli tvojou motiváciou aj peniaze, keďže si videl sám, že vlastne keď si začal točiť reakcie na bratov, tak tie views rapidne vzrástli, takže boli motiváciou aj peniaze? Ani nie, akože toto tam vyslovene, čo zarobíš na YouTube, v mojom prípade to je také, že máš na kávu, vieš, do mesta. Čiže je to fajn, ale motivácia v tomto prípade ako peniaze neboli. Ne. Takže čisto len robiť osvetu. Hej. Ako osvetu, v tomto prípade to preráslo do osvety, aj keď nie, síce nie, to by som kecal, nie. V Sniperovo akože to bola osveta, ale teraz prechádzam na to, že si budem robiť srandu z tých ľudí, vieš. Teraz tam bola najnovšia tá Slavka akože video, čiže to sú vyslovene, poďme si robiť srandu z ľudí na internete, vieš, ktorí akože sú akí sú, jasné. Vieš, v tomto prípade. Ty si vlastne predtým, ako si začal točiť na bratu tieto reakcie, tak aj bol vonku so Sniperom a s jeho priateľkou a ty si im poslal nejaké donaty a robil im redaktora, hej? Dámy a páni, nerád vás ruším, no chcem vám pripomenúť, že necenzúrovanú epizódu v plnej dĺžke nájdete na herohero.co/temná pravda. No toto je super, vieš, toto ma zaujíma, toto chcem v Celebrity Combat vidieť, vieš. Smrť je práve to, čo bolo pred všetkým, pred spermiou, pred všetkým. No dobrá, už keď sme boli spermia a išli sme do vajíčka, už si myslíš, že už aj to sme nejak vnímali nejakým spôsobom, bola to nejaká určitá forma života? Že keďže tvoja priateľka je dosť známa na sociálnych sieťach a aj už spravuješ kvázi aj jej financie, čiže vidíš, koľko zarába. Ako tvoje mužské ego napríklad vníma to, že možno v minulosti zarábal viac peniazy ako ty? Čo hovoríš na Majlinine tehotenstvo? Ako si myslíš, že toto celé dopadne, lebo aj na to si robil nejaké videá, tak toto ma zaujíma, tvoj pohľad. To mi to nejak akože chýba, tu je nejaká diera v príbehu, vieš, a potom sa začneš pýtať, ona sa začne zakoktávať a sme doma, vieš. Jak to bolo, toto, čo oni tvrdia, že vy ste boli vonku, ty si išiel údajne po Majlin a tvoja priateľka išla po Sniperovi? Alebo Majlin mala chuť si spozerať dilda do Erotic City. Sniper povedal, že buď vymeňme si ženy. A niekto ako Sniper, ktorý, vieš, ja viem, čoho on je schopný, akože toho bizaru, ale v tom čase som nevedel. Hej, že či to hrá, alebo je reálne taký. Užíval si niekedy nejaké drogy? No. Takže toto bol bod, kedy si povedal, že podáš trestné oznámenie, keď sa vyražal tvoje... Nemôže sa vyražať proste nikto mojim známym ani náhodou. A donaty som im posielal, ono takto, ty keď si s nimi streamoval, alebo streamuješ na TikToku, aj keď si akože u nich na okne sa tomu hovorí, tak ľudia ti tam vedia posielať peniaze, vieš. Čiže nikdy to nebolo o tom, že by ja som vyslovene zobral svoju kartu, opísal hej číslo karty a zaplatil. Vždy som vlastne, a robím to dodnes, keď mi niekto pošle niečo na TikToku, keď to zapnem, a že to vlastne dávam ostatným streamerom, vieš. Ty vieš tie coiny premeniť na svoje coiny a tie rozdávaš ďalej, vieš. Čiže nikdy som ho nepodporil akože priamo v tom takomto slova zmysle. A druhá otázka bola, že som s nimi bol von? Že si s nimi bol vonku? Prečo si s nimi išiel von? A aké si z toho mal pocity? Ako to prebiehalo? No, v tomto prípade som s nimi išiel von preto, lebo mňa akože fascinovalo, hej, čo robia na tom internete. A mňa zaujímalo, či sú takí v reálnom živote. Lebo napríklad teraz, keď si mal stream so Samom Pažickým, tak tam áno, ako aj on povedal, čo som videl, každý inteligentný človek vie, že to on robí pre show. Povedz, u Snipera som si nebol úplne istý, vieš. A tak som chcel vedieť, že aký je v súkromí, vieš. Tak sme boli vonku. No a hej, bolo to oveľa horšie ako na streamoch. To bolo, že peklo. Takže ty si išiel vlastne len za spoznaním kvázi s ním von a nemal si predtým nejaký rešpekt, že proste sa niečo môže aj stať, alebo tak, alebo proste si povedal, že to vyskúšaš? Čo by sa mohlo stať? Neviem, že bude kradnúť pri tebe, keď bude s tým vonku, alebo neviem, hoci čo, alebo že tebe niečo spraví napríklad. Predsa sú to takí ľudia, že... A vieš, vonkoncom je o hlavu nižší a má 70 kg, čiže ja mám 100 a o hlavu som vyšší, čiže sa nebojím nejak o seba v tomto prípade. A jediný, koho by som sa vtedy bal, by bola Majlin, lebo ona je akože agresívna, že brutálne. Všetky tie videá, ktoré som dával akože vonku, to je že real. Tam bolo jedno video, čo natočil nejaký taxikár pred Hiltonom v Košiciach, jak tam proste ho začala mlátiť. Predo mnou ho začala mlátiť. A akože fakt, že silno. Som bol prekvapený. Aj. Som sa aj smial, že som nikdy nevidel 1,40 m vysokú ženu vyskočiť tak vysoko, aby mu priebala. Čiže hej no. Takže
Bol toto prvý bod, kedy si povedal po tej skúsenosti, ak si s nimi bol vonku, že na nich natočíš nejaké video, alebo kedy prišiel ten zlom, že si povedal, že OK, začnem točiť na nich reakcie. Vtedy, aj keď som s nimi bol von, to som ich len chcel spoznať. Tam neboli v pláne žiadne videá v tej dobe. Ono to zmenilo vlastne to, že Ritter sa dal dokopy so 16-ročnou, 15-ročnou v tom čase, vieš, tou Sofiou. Čiže vtedy som si povedal, že OK, toto je, si myslím, že cez čiaru vo veľa veciach a asi bude dobre, vieš, poukázať na internete, vieš, na to, že čo ľudia povedia, ma zaujímal ich názor, či som to len ja, ktorý akože mu to príde divné, alebo je takých ľudí viac. Keďže vlastne ja som mal aj podcast so Samom Pažickým nedávno, tak on je TikTok streamer. Aký máš názor na týchto ľudí vo všeobecnosti? Že nejako odkedy robíš reakcie na snajpera s Ritterom, ich selektuješ, že máš na nich nejaké predsudky, alebo bereš to tak, že keď sú normálni a ponúkajú nejakú hodnotu, tak je to v pohode? Sú aj dobrí streamery, vieš. V takej internetovom akože slangu, vieš, sú že tí Twitch streamery, ktorí hrajú hry, vieš, potom tam eventuálne začali sa točiť ženy v bazénikoch, vieš, polonahe. A boli kick streamery na Kiku, čo je proste, že dno. Tam boli, že fakt, že keď ťa niekto nazval kick streamerom, neznie to dobre, vieš. Nie je to dobre. A teraz je ešte horšie ako kick podľa mňa TikTok. Vieš, čiže keď si TikTok streamer, to je, že OK, vieš, už veľa ľudí si akože hneď z fleku povie, tí, ktorí akože sa na internete vyznajú, že to nevieši nič dobre. A nehovorím, že všetci sú zlí, vieš, napríklad veľa ľudí sa ma pýtalo, čo zrobíš video na Sama Pažického, vieš, lebo on to hrá, vieš, tam je to evidentné, že to hrá, vieš, tam no, akože on nerobí nič zlé, vieš. To som to presne povedať, že on to hrá na jednu stranu, oproti bratom na druhú stranu on ani nerobí nič, že de facto on mi aj tu minul napríklad hovoril, že on do 10. hodiny aj nenadáva. Že on až po 10. to som videl, áno. No, čiže de facto vlastne on, že tam nejaký svoj majetok poškodí, že to je jeho majetok, či to, že tam rozjebe práčko je jeho vec, takže ja si myslím, že on nejako nekazí tú spoločnosť, skorej to bere tak, že našiel dieru na trhu, by som to povedal, alebo neviem. Vieš, čo to je napríklad akože niečo, čo prakticky akože nemáš mu čo zle povedať, vieš. Nič zle nezdá sa mi, že by robil, vieš. A to, že akože nenadáva, aj keby nadával, vieš, OK. Naopak, on nahráva s Profibojom, oni točia cez profil ich dcery. To viem. Ona nemá 18, na TikToku môže byť od 18 rokov? Alebo od 15? Myslím, že od 13 popravde, ale tam by som musel prečítať tieto ako podmienky. Ale aký máš, toto ma zaujíma, aký máš na toto názor a pohľad, že niekto nahráva cez profil svojej maloletej dcery? Stále tam musí byť spárovaný účet s PayPalom, ktorý je 18+, čiže stále tam musí byť daný občiansky, aby si reálne dostával tú výplatu. Čiže ono tam je síce malá Julka šéfka, či jak to má, ale stále tam musí byť registrovaný, vieš, otec. Jasné, ale ona má de facto, ona robí tomu tú tvár, keďže je to aj na ňu písané, nie? Lebo bez nej by to... Možno hej, ale popravde ja ich streamne nepozerám a keď som tam už bol, tak ja som tu akože ich malú dceru videl fakt len akože, že na kraji obrazovky, že skoro tam nebola. Že neviem, ako to je normálne, ale nejak akože hovorím, oni ma nejak nezaujímali na tom TikToku, vieš. To, čo mi príde, akože mne to príde tak, že v pohode streamujú, vieš. Je to akože také akčnejšie, povedzme, živšie. Ja by som na to nepozeral, ale v pohode, vieš. Pamätáš si aj svoje prvé video, ktoré si natočil na bratov? Aký to malo úspech napríklad, aké to má teraz videnia možno a že o čom to bolo? No, tak to som vlastne upozornil na to, že existuje Ritter, ktorý bol akože za drogy odsúdený. Respektíve on nebol, to bol iba sniper. No a tam som rozoberal, že vlastne sa dal dokopy s tou Sofiou, čo má 15. Cieľom bolo zistiť to, či to príde akože viacerým ľuďom divné, alebo som fakt len ja akože, neviem, príliš starý už na to, alebo ja neviem, že už to je v dnešnej dobe normálne, že skoro 30-tník chodí s 15-ročnou, vieš. My sme o tomto inak mali aj debatu s priateľkou, ale za mňa akože na vine aj ona má na tom nejakú určitú zodpovednosť, nie keďže ona je s ním dobrovoľná, lebo napríklad keď teraz dám, že na jednej strane je baron, ktorý posiela svoj penis dievčatám, ktoré nemajú ani 15 rokov a robí to vlastne proti im vôli, a je tu Ritter, ktorý je vlastne s jej vôľou s ňou vo vzťahu. Vieš, čo myslím? Tak vieš, stále ona je dieťa. Ona je proste decko. Vieš, ona má byť tá akože chránená a pred zákonom, no už teraz nie, ale bola chránená osoba. Čiže... Nemá na to rodičov, ale? No má, jasne, že má. Ale tak vieš, veľa ako je takých rodičov, ktorí sa na teba vyserú, no bohužiaľ. Neviem, ako je to v jej prípade, do akej miery akože sa na ňu vysrala, alebo nevysrala, mama, ani sa mi to nechce riešiť, vieš, to je medzi nimi. Ale predstav si, že
tvoja dcera príde domov, má 15 a povie, že no, tak ja chodím s 27 alebo 28 ročným. Presne, No. ale tam podľa mňa sa vytráca tá úloha tých rodičov, že by je to mali za ten, lebo žije ešte pod ich strechou, nie je dospelá, to je jedna vec. A druhá vec, už len podľa mňa to, že sa dostaneš do vzťahu s takým človekom, jednak s takým človekom ako Ritter, ďalšia vec s tak starým človekom ako Ritter, podľa mňa vypoveda, že si asi ako rodič niekde zlyhal. No, viem ti povedať, že ak by sa to stalo v kruhu mojej rodiny, neviem, hocikto, tak áno, povedal by som tomu človeku, že kamo, ty si zlyhal, vieš. Lebo Lebo- malo by to byť nejakým spôsobom regulované za mňa. A jednak sociálne siete do určitého veku, ďalšia vec, aj podľa mňa by si mal viesť tú dceru k tomu, že ja neviem, napríklad keby mojej dcere aj Baron pošle penis, tak asi jej poviem, že proste si ho zablokuj. No, samozrejme. A riešim to nejakým spôsobom, nie, že mi je to na háku, vieš, alebo proste aj tí ľudia, že neregulujú vôbec aj mladším ľuďom pod 15 rokov tie sociálne siete. Tak je to, vieš, vždy na danom rodičovi. Vieš, ja by som kontroloval, vieš, akože snažil by som sa kontrolovať, ale zase, vieš, sú ľudia, ja som tiež mal nekontrolovaný prístup k internetu a tým, že som veľmi, veľmi dlho na internete, akože z užívateľského pohľadu, ja som videl na internete všetko. A keď poviem všetko, tak myslím všetko. A nejak si nemyslím, že by som bol tým poznačený, vieš, závisí. Ty máš podľa mňa výhodu v tom, že si muž, že není to už jen predsa len trošku iné, že na nich možno je to Jasne. trošku nejaké feministické, ale na nich čakajú asi viac tie nástrahy ako na muža. No áno. Ale ak sa bavíme o tom, že čo všetko som videl na internete, Jasne, vieš, tak bolo toho veľa. tak toho bolo veľa, vieš. Aj Baronov penis už. Aj Baronov penis som videl. to videli všetci, no. Čiže hej, vieš, ako mali by mať, vieš, ako rodič musíš vedieť a musíš poznať svoje dieťa a musíš sám vedieť, zhodnotiť, či potrebuješ nejako kontrolovať, alebo mu veríš natoľko, že mu dáš ten neobmedzený prístup prakticky. Keď sa na to teraz pozrieme takto spätne, ty si začínal vlastne s tým, že si chcel ľuďom ukázať, ako sa teda dokáže získať zbrojný pás a tak ďalej. Počase už si aj uvedomil asi, že aké to robí čísla. Počase už je tam aj motivácia takého toho influencerstva alebo naháňania čísel za týmito videami, alebo stále je to čisto len robenie osvety, lebo predsa len založil si k YouTube aj Hero, snaží sa z toho získať ako každý normálny človek čo najviac peňazí, takže je za tým už asi aj niečo viac. Ako čo sa peňazí týka? Celkovo aj motivácie, aj čísel, aj, lebo ty vieš, že proste sám, keďže spracovávaš influencerov sociálne siete, že s tým, že tebe rastie kanál, je možno, že ti prídu aj nejaké spolupráce, či už na YouTube, alebo na TikTok, alebo na hoci kde. V tomto prípade, ako keď sa pozrieme napríklad na Sibižana, čo je vlastne asi najbližšie sme, akože čo sa týka tvorby, tak on spolupráce nemá. Vieš, ja eventuálne prerastiem tiež v takú kontroverznú osobu, ktorú nie som family friendly, vieš, lebo rozoberám takéto hovna. A v spolupráce v tomto prípade neočakávam žiadne, lebo nemyslím si, že hociaké prídu. Vieš. Jediné čo, tak ešte možno ohľadom zbrojného preukazu. Tam už jedna taká akože drobná bola, ale hej, toto bolo že zanedbateľné. Ale keby príde nejaká, tak sa nevyhýbaš tomu, že by si ju zobral. A tak závisí aká, ale asi by som sa nevyhýbal, nie. Či je to vlastne celé o číslach? Nie, vieš. Stále v konečnom dôsledku ja točím videá pre seba, lebo sa páčia mne, vieš. Ja som najväčší fanúšik svojich videí vlastných, vieš. Čiže kým sa páčia mne a budem ich dávať na internet, vieš, vy ostatní ste všetci pozvaní, pozrite si ich so mnou, vieš. Keď sa vám páčia, tak sa vám páčia, keď sa vám nepáčia, tak sa vám nepáčia, vieš. Čiže nejdem sa vyslovene hnať za číslami, hovorím stále, toto nie sú také zárobky, ktoré mám z vlastne manažovania tých influencerov. Čiže vyslovene, že by to bolo o číslach, asi skôr ne. O zárobkoch, vieš, je pekné, keď ti to zarobí, lebo je to akože super. Hej, hovorím možno tú kávu potom do mesta. Ale nejdem sa akože teraz hnať za každú cenu, že čo najviac čísel a robiť čo najkontroverznejšie veci. Ja som dokumentarista, vieš, to, čo sa deje, to chcem zreferovať vo svojich videách, to je celé, vieš. Jasné. Keď už sme pri tých influencerov, že im vlastne spravuješ sociálne siete, vieš nám aj povedať nejaké mená, že ktorým spravuješ sociálne siete a ešte k tomu by ma zaujímalo, že s ktorým sa ti robilo najlepšie a možno s ktorým sa ti robilo najhoršie. Nemusíš nebudem menovať. Nemenuj teda, s ktorým sa ti robilo najhoršie, ale povedz nejaké veci, že ktoré to boli, že napríklad, neviem, bol moc... neviem, vieš čo myslím? Že prečo sa ti s ním robilo najhoršie? Vieš čo, ako vyslovene negatívna skúsenosť s influencermi nie je. Skôr sú negatívne skúsenosti s firmami. To je akože brutál. Vieš, niektorí si akože tiež po splatnosti faktúry, vieš, to sa im musíš vyrážať potom so všetkými právnikmi, alebo neplatia. Vieš, čiže influenceri ako takí nie sú problém, vieš. Ani sa mi nezdá, že by takedy boli.
A mena môžeš povedať? Nejakých 2-3, ktorým spravíš? Ich som sa nepýtal, či môžeme. Ja ich si nechcem, sa nepýtal. Okay. A hlavne tým, že vlastne, možno ja už robím ten kontroverzný obsah, je dobré ako ich držať v anonymite, aj keď akože chytrý človek si dohľadá, kto to asi je. Pretože možno nechcú vedieť, že... Jasné. Nechcú dať vedieť, Jasné. akože, kto ich v poriadku. Vieš aj opísať nejakú, že jak táto spolupráca funguje, že proste ty im vybavíš nejakú spoluprácu, zoberieš si za to fičko a ty komunikuješ celý čas s tou firmou, ktorá ich oslovuje? Áno, doslova. Čiže oni vlastne, je tam mail, no moja firma napíše, mám záujem toto, v počte tom a tom, čo viete ponúknuť. Vieš, a potom sa dohaduješ, že v Turecku na trhu, vieš. Máš voľnú ruku od influencerov, alebo musíš to komunikovať aj s nimi? Totálne voľno. Čiže nekomunikuješ ani financie, nekomunikuješ ani počet príspevkov, nič. To, čo ty povieš, to oni spravia. Okay. Takto to väčšinu času funguje. S tým, že tí influenceri prakticky sú stále akože šťastní za to, pretože keď som zistil, koľko si niektorí influenceri pýtajú a viem, koľko stále niektorí zarábajú, aj tých, ktorých nespravujem, hovorím, poďte ku mne. Ja sa o to viem postarať, vieš, o tie zárobky, pretože veľa influencerov si pýta strašne málo. A veľa akože firiem s tebou ide vyžubať vyslovene, lebo však chceš zaplatiť čo najmenej za čo najväčšiu reklamu. A vieš, veľa influencerov je povedzme príliš mladých. Vieš, niekto sa stal influencerom v 18, 17, 16, 15, v živote nepracoval, že nevie, aké to je vlastne vyjednávať s ľuďmi. Veľa ľudí nevie komunikovať s ľuďmi, vieš. Veľa tých influencerov teda myslím. Čiže nie sú schopní proste sa predať. Podľa čoho určíš hodnotu daného influencera? Že sú to, lebo dnes, keď si zoberieš, to som riešil aj so Samom, každý druhý človek má veľa followerov. Ale otvoríš si fotku, je tam 100 lajkov, 200 lajkov, otvoríš si Reelsko, tí ľudia majú 3000, 5000 zliadnutí. Podľa čoho ty povieš, že áno, tomuto vybojujem 1000, tomuto vybojujem 3? Engagement. To je presne počet followerov versus proste tie lajky, zliadnutia a všetko. Čiže a riešiš aj celkovo, napríklad firmy veľmi zaujímajú aj pohlavie, aj vek a tak ďalej? Samozrejme. Ono, vieš, je aj strašne veľa vecí, ty musíš rozmýšľať až tak veľmi nad vecami, že ak ti napíše, ja neviem, nejaká kadernícka, akože príklad poviem, Schwarzkopf. Chceme vám ukázať, chceme odprezentovať farby na vlasy. A teraz rozmýšľaš. Tak ty spravuješ blondínu. Je tam nejaká iná blondína, ktorá by si nechala prefarbiť vlasy, vieš, vieš niekde, ktorú nespravuješ? Vieš. Potom rozmýšľaš, no v tomto, čo si teraz pýtajú akože od môjho klienta alebo od mojej klientky, vieš, nevedia dostať inde, lebo tá druhá influencerka má čierne vlasy a tam asi rúžovú neodprezentuje, vieš, farbu na vlasy. A proste musíš rozmýšľať nad strašne veľa vecami. Čiže není to vždy len engagement, ale je to niekedy aj proste ochota a inú možnosť vlastne nemáte, čiže mi to musíte zaplatiť, vieš. Jasné. Čiže to je fakt obchod, to je ako komplikované, to je keby si hral šach, vieš. Ty musíš rozmýšľať na veľa krokov akože dopredu a musíš očakávať, no neočakávané. Keďže toto je podcast o úprimnosti, vieš aj povedať, koľko teraz zarobíš za mesiac? Približnú sumu? No, môžem ukázať? Ja ti to ukážem. No, tak ja neviem. Ale či to môžeš povedať napríklad, ľuďom som chcel ešte dopovedať oproti tomu, koľko si zarábal napríklad v tom O2, keď sa bavíme o... To je nezrovnateľné, no. Čiže v O2 to bolo 800 eur napríklad, 1000? Nie, viac. Akože v tej dobe, to bolo ešte pred covidom dávno, bolo, neviem, 2015, 16 do 2020 asi. Tam som zarábal, ja neviem, asi 1500. Záviselo, vieš, aký bol mesiac, vieš. Lebo tam som bol platený vyslovene od toho, čo odrobím. Tam som bol motivovaný, viac zmluv zrobím v O2čku, tak viac akože toto. Inak neviem, či sme povedali, že som robil Outučku, asi ne? Na začiatku si to hovoril, že si robil obchodníka Outučku. Okay. A teraz? Neviem, máme takú akože spoločnú kasu s Peťom, sa nám to zlieva, neviem. Približne koľko ty? Nechaj ľudia, napríklad, lebo chcem to ukázať aj ľuďom, možno si to pozrú ľudia, ktorí majú voči tomu predsudky, že aj by chceli začať, ale majú voči tomu nejaké predsudky a možno aj toto, aby bola, nehovorím, že peniaze sú správna motivácia, ale aby mali motiváciu možno aj sa presadiť aj v tomto odvetvi, lebo predsa len je rok 2025 a ja si myslím, že aj ľudia, ktorí majú napríklad na 30, na 40 rokov, veľakrát, keby nemajú predsudky, by mohli v niečom zaujať. Preto chcem, keď povieš sumu, že možno to namotivuje aj niekoho staršieho, že OK, budem sa... To je, hovorím, tak rentabilné, pozrieme sa na internete, uvidíme. Kľudne sa pozri, povedz. No daj, že koľko zarábame, to ten spending report tu je, ne? Tak tu máš marec príjmy. Príjmy alebo príjmy. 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 OK. 12 000 eur.
No, OK. to bolo asi v marci, Mhm. február bol, vieš, to je také ako rentabilné, vieš. To je 5300. 5000, OK. no. Čiže není to stabilné. Není, Není. vieš, tu máš januáre sú strašne slabé, vieš, 4700. 4704. Vieš, OK. to je také, no. Som odhadol naše Tak ľudia, musíte začať makať na taký... Počkaj, Tak to je vieš, tá spoločná, to není tá tvoja. To je čisto. spoločná, To je vyslovene, spoločná. to je spoločná. OK, takže to máte spoločné Aj my dvaja. máme furt akože všetko spoločné. Ale vieš. aj tak akože úžasné na dvoch mladých ľudí, čiže Tak je to ľudia také, musíte začať hasiť sociálne siete, aj tí, ktorí Hej. máte nad 50, nebojte sa toho. To teraz takých je na internete, nad 50, vieš, tí idú bomby, tam tie dve slavky, no. A tak vieš, není to o tom, že treba robiť vyslovene sociálne siete, rob to, čo ťa baví, vieš. To je Jasné, najlepšie. jasné, Rob, nie. čo ťa baví. Keď v tom budeš najlepší, čo keď to budeš robiť 10 rokov v kuse, tak sa staneš najlepším, budeš zarábať, vieš, s hocičím, čo chceš robiť. Kto je podľa teba najlepší influencer na napríklad Slovensko-Česku v tom, čo robí? Keby si máš vybrať jedného, či už je to ako osobnosť, či už je to ako prejav, či už je to ako, jaký content robí, ako má postriané videá, všetko. Na Slovensku? A Česku. Česku? Kľudne. Na Československu. Duklok asi. Duklok. A on je akože taký, že v pohode. Že s ním by som vedel sadnúť na pivo. Áno? Aby sme si vedeli pokecať podľa mňa. Hej. Neviem, ako iný mi tak nenapadá. Chcel by tam taký, bo on má, vieš, aj dobrú reputáciu prakticky, vieš, dobre má videá, veľa investoval do svojich videí. Príde mi skromný, vieš, lebo je strašne veľa influencerov, vieš, čo sa hrá na niečo, čo nie sú, vieš, a že také zárobky máme a pritom proste 20 eur na účte, vieš, také no. Dobre, točila priateľka vlastne video spolu s tebou, že si bol na zuboch. Zaujíma ma, ako to prebiehalo, prečo si sa rozhodol, lebo na Slovensku je toto veľmi taká, nepovedal by som, že tabu téma, ale téma, ktorú strašne ľudia hejtujú. Tak aké máš ty z toho pocity, čo by si možno odkázal ľuďom a prečo si sa rozhodol pre tento zákrok a prečo práve v Srbsku? Prečo by to niekto inak hejtoval? Ľudia to hejtujú podľa mňa, pretože dojebeš si svoje vlastné zuby, to je prvý argument. Druhý argument je, že prečo si to dával robiť v Srbsku, v Turecku, nie na Slovensku. Ďalší argument je, že iba Slováci to robia kvalitne, Turci tam dávajú fejkový plast, Srbi tam dávajú ocel, alebo neviem čo a takéto. Čiže toto ma zaujíma. No, ten prvý argument, že si zničíš zuby. To ja som mal aj ako vlastne pod Petriným videom na TikToku, lebo robila akože tomu reklamu, tak tam veľa ľudí, že a zničil si svoje zuby a aké si mal pekné. No neviem, kamo, ty si videl môj rentgen? Ty si videl moju zubnú kartu? Jak môžeš vôbec povedať a tvrdiť v komentároch, že ja som mal akože v pohode zuby? Vieš, ja som mal akože zničené zuby, to mne 5 zubov chýbalo. Mne už prakticky 5 zubov chýbalo. Dve jednotky, čo som mal, boli mŕtve, lebo som dostal sklenenou fľašou cez pisky, keď som mal 15 alebo 16. A ja som mal zničené zuby, vieš. Čiže tam nebolo prakticky iné možnosti. Vieš. Keby som si mal robiť jednotlivo zuby, tak ma to vyjde niekoľkonásobne drahšie, ako keby som si vlastne to dal zrobiť takto, ako mám. Čiže vlastne celý mostík, to mám vlastne celé zuby dokopy a vlastne nalepené. Prečo v Srbsku? Lebo nie som milionár. Lebo hoci koľko zarábam, hovorím, ten zubár by ma porobilo 2-3 mesiace. Čiže Srbsko prichádzalo na jazdov. A ja som o nich čítal dávno, rok, 2 dozadu, a že veľa Slovákov tam chodí. Vieš, tak sme si zavolali, ne? To nie sú Srbi originál. To sú Slováci žijúci v Srbsku. A robia to. Pretože to je normálne kolónia Slovákov od čias Márie Terezie 250 rokov dozadu, ktorí tam proste ostali. Chápeš? A majú tam slovenskú komunitu. Ty prídeš aj tam všetko po slovensky, všetci vedia po slovensky. Vieš, a teraz si zober, že keby idem do Turecka, ako im budem vysvetľovať, že toto plomba, vieš, tie medicínske výrazy, akože dobre, ja viem po anglicky, tak by som sa naučil, ale taký bežný Slovák nie. No jasne. Vieš, a tam normálne môže bežný Slovák prísť, čo ich tam bolo milión. X5 nové, staré auta, proste všetci, no majú všetci Slováci. Čo už o niečom svedčí, vieš, keď tam príde aj bohatý, aj akože chudobnejší. Jasne. A vieš pekne po slovensky vysvetliť, aký je problém, toto pekne po slovensky ti povedia, paráda, vieš. Hlavne je tu stále ten istý servis. Podľa mňa veľa ľudí si žiaden taký istý servis. Ešte lepšie. To je neporovnateľné. No, ale chcel som však oni tam robia od 7 rána do polnoci, keď treba. Chcem vidieť tu na zubara, čo bude robiť 5 minút po tom, čo mu padla.
zle som sa vyjadril, nie servis, ale ten materiál, že lebo veľa ľudí, aj toto je argument, že v Turecku nedostaneš zirkon, ale dostaneš tam nejakú pičovinu. Ja by som chcel apelovať na to, že ten materiál je úplne ten istý, ako by si dostal na Slovensku, možno ešte lepší. Tam sa to líši iba v tom, že v Turecku jednak, napríklad teda v Turecku, ale aj v Srbsku, je nižšia minimálna mzda, tým pádom tí ľudia dostávajú oveľa menej peniazí, sú tam menšie náklady na život, keďže na Slovensku je všetko drahé ako v Amerike alebo v Dubaji. A posledná vec je tá podľa mňa, že v tom Turecku si nedávajú ani takú prírážku. Pretože na Slovensku, tým, že je tu všetko drahé, aj na tých zuboch sú podľa mňa extrémne. Ja som to riešil ešte s jedným človekom a najlacnejšie, ak nerátam východ Slovenska, to už je trošku, že to nie je ani Slovensko. tak som východňar. Tak na západe Slovenska je najlacnejšie sa pohybuje okolo 15 až 18 000 eur za 24 zirkonových koruniek. Čo je podľa mňa... Toto si dovolí iba milionár, vieš. Ja som sa tiež, keď som išiel poslednýkrát od slovenského zubara, pýtal, že komu vy vlastne ešte budete robiť zuby tu v tejto krajine? Sa akože smial. Hovorím, tak dobre. No. Je to extrémne predražené. Ako neviem, či to je predražené. Ja neviem, za koľko sa kupujú tie veci. Ja netuším, koľko on má plat, ja netuším proste, čo je okolo toho, koľko stoja priestory. Vieš, možno je to adekvátna cena, čo ja viem. Ale viem, že v Srbsku proste mali tie isté akože materiály, ktoré vidíš aj tu na. Hej, to sme sa o tom rozprávali, mi ukazovala tie veci, potom som si to všímal a videl som, že sú dostupné na Slovensku. Ale hej, ten plat a všetko, vieš. Ona nás tam pozývala, akože tá zubárka, čo jej to patrí, že však poďte tu bývať, nie, tu je dobré, domy za 30 000. Reálne, tam máš domy za 30 000, vieš. Že obrovské, murované, vieš, pekné. No, ale nechceš žiť v Srbsku, no. No, to asi nie. Napríklad... Akože takto, aby som, hej, zase nehovoril zle proti ním, služby sú tam lepšie, kam ako na Slovensku. To sú všade asi. To proste, či chceme, či nie, ja ako veľký patriot, hej, som tiež odchádzal tam mať vyslovene nasratý. Najhoršie cesty, ja som sa pripravoval, hej, že to tam rozbijeme auto, nové tlmiče, nebo tam tankodrome, lebo však tam bola vojna, vieš. Najhoršie cesty, Nitra, Maďarsko. Zbytok, jak tento stôl rovné, vieš. Nádherné. Počuješ všetko nové cesty, služby, to je neskutočné. Hovorím, ja mám ešte vyštudovanú hotelovku, pomimo filmovej, a ja si dávam zakladať na tej akože obsluhe, vieš, lebo ja som sa to učil, vieš, že čo, jak, kde má byť položená, neviem čo. Tu prídeš, obsluha príde k tebe raz za hodinu, nechceš sa nikoho dotknúť, ale hej, s gastrom by bolo dobre niečo robiť. Tam ťa obskakujú každých 10 minút, vieš. A položí pre teba tak veci, že ich ešte etiketou k tebe nasmeruje, no proste všetko, jak má byť. Za tie drobné, čo tam zarobia. Proste tam ten servis a vo veľa veciach nás hlavne tak aj za tie drobné, čo tu tam stojí reálne. Nás tak predbiehajú, že to je proste niečo neskutočné, vieš. Milí ľudia, gastro proste výborné. Hovorím, to je tak super krajina, že ja sa tam rád, aj teraz sa budeme vraciať v koncom apríla, kedykoľvek vrátim, vieš. Keď už sme pri tejto téme zaujíma ma to, že koho si volil a akú máš názor na momentálnu politickú situáciu na Slovensku? No, bieda, to je ako... hlavne tá transakčná daň, vieš, všetci sú rozhadaní, všetci sa tam bijú o ministerské akože stoličky. Transakčná DPAčka, pozor, o 3%, to je... DPAčka, vieš, tvárime sa, že je konsolidácia a šetríme, pritom sa rozdávajú, vieš, platy, doživotné renty, neviem čo. Vieš... Koho si volil vo voľbách? To nepoviem. toto je presne vec, inak, čo som vedel, že sa... Poď. Že som vedel, že sa opýtaš. Zaujíma ma to pretože... Sa to volá Temná pravda. Temná pravda, ale zaujíma ma to hlavne pretože strašne veľa ľudí, ako tak sledujem, známych, strašne na silu, podľa mňa, ja to tak cítim, je to môj názor, na silu pretlačajú progresívne Slovensko, progresívne zmýšľanie a všetky tieto aspekty. A napríklad aj Saifa bol teraz v 360-ke, čo majú nové médium a tvrdil, že on nepôjde do Ameriky už, lebo Trump, alebo... Ale v prvom rade Trump nie je Amerika. Treba si povedať. V druhom rade nemôžeš tvrdiť na základe podľa mňa niečo, že je niečo zlé a tvrdiť, že to druhé je len to dobré, pretože všetko má aj pre aj proti. Nie je to tak? Bolo tu Olano spolu s SAS-kou, nebolo to tu také rúžové, ako ľudia očakávali. A to ja som v tých voľbách volil Olano. Pozor, lebo Matovič sa mi vtedy pozdával, aj keď je to cvok, lebo proste bol človek, ktorý im povedal pravdu do huby. Jak robí teraz Fiky. Ale celé sa to tak zvrhlo, že je tu naspäť Fico. A preto ma to zaujíma. Tak nepovedz, povedz, že možno... Ako mám politické akože videnie. Áno. OK. Vieš,
Toto je super napríklad aj na mojom YouTubeovom kanále, že ja viem si zhruba zaradiť ľudí, vieš. Mhm. Ja sa nerad bavím o politike preto, lebo politika v dnešnom svete rozdeľuje, vieš. Moja babka ma stále učila, že nikdy sa nepýtaj nikoho na politické názory, vieš. Pánske huncúctvo, pohádate sa, vieš. A vždy aj prevládal taký spoločenský názor, že nebudeme sa rozprávať o politike, vieš. Teraz sa to aj posledných, ja neviem, 50 rokov Tak ale ja robí. chcem, aby ľudia boli A- rozhádaní v komentároch, preto sa ťa No, to, preto jasne, sa ťa akože to pýtam. to robí čísla. Čiže napríklad ja aj viem, že moji sledujúci, viem, že ten zhruba, ak si volil Fica, vieš, a táto, hej, ktorá má na sebe farebné duhové ponožky, asi volila PSK, vieš. Čiže ja hľadám aj témy vo svojich videách, ktoré spájajú, vieš. Ja mám rád, vieš, že si vypočujem aj jednu stranu, aj druhú stranu. Moje politické videnie, vieš, je niekde asi v strede, vieš, niekde asi v strede. Čiže nie som za vyslovene woke progresívne veci, niektoré progresívne veci mám rád. Čo sa týka, ja neviem, napríklad migračnej, ako tej nelegálnej imigrácie, vieš, ktorá ja neviem, v Nemecku alebo hej, v tých lepších krajinách v Anglicku, tak tam som proti, vieš, extrémne proti. Vieš, to ja by som sa aj s puškou postavil na hranicu, keby, vieš, som mohol. Len aby nikto neprešiel, vieš, lebo to sú proste, vieš, boh vie, kto to je. Napríklad tak, ako to majú Poliaci urobené, vieš. Poľsko teraz je, ako čo sa týka politiky, podľa mňa na tom veľmi dobre. Keďže si živnostník, ako sa ťa to dotýka celkovo? Lebo napríklad ja osobne som si myslel, že mňa sa politika nikdy nedotkne, lebo hej, proste si sám sebe pán, robíš, čo ťa baví a tak ďalej. A napríklad, ak zaviedli transakčnú daň a koniec koncov aj tú DPAčku, už sa to človeka dotýka. Zatiaľ som neprijal ani 1 cent od 1. apríla, takže neviem. Tak je tam nejaká transakčná daň. Ja ale neviem, či sa tomu vlastne kompletne nevyhnem, pretože keď správne rozumiem, tak ako čo mám banku Tatru, tak jednak oni to preplácajú, ale aj keby nepreplácali, ty vlastne keď príjmeš peniaze a Neodvedieš ich. Nie, jak neodvediem? No, že vlastne, neodvieš, pardon, že keď príjmeš, ale vlastne ono poplatky sú len za tvoje prevody niekomu. Čiže ak neuhradíš. Čiže ak si ich vlastne budem medzi svojimi 2 účtami, čo mám v jednej banke prehadzovať, tak by sa ma to nemalo dotknúť vôbec. A keď budem platiť zdravotku a sociálku, na to sa to nevzťahuje, čiže ja som prakticky na transakčnej, sa ma to nedotkne. No, a hlavne vy živnostníci si môžete hrániť, keď máte paušálne výdavky zo súkromného účtu. Jasne. Nie som. Takže win-win. Čiže... Takže vlastne SROčkári, týmto vás zdravím, všetko dobré. Bohužiaľ. Je to tak. Dobre, premostím ešte k Celebrity Combat. Aký máš názor na to, že vlastne Ritter s bratom boli vylúčení? Možno aj na základe tvojich videí, ale ja si myslím hlavne, že teda na základe toho, čo sa všetko udialo a teraz ich prijali naspäť. Reklama. Jedným slovom, proste reklama. Ale aké to vrhá svetlo hlavne na vedenie tým pádom? No je to, ako na vedenie, akože podľa mňa nešťastné svetlo. A je to totálny výsmech Profantovi, je to totálny výsmech Profantovým rodičom, je to totálny výsmech SBS-karom, je to totálny výsmech zdravotníkom, ktorí ošetrovali jeho oko, keď zase takéhoto človeka zoberú naspäť, vieš. Mne je jasné, že ide o reklamu, ja dnes som Bobby. A je mi jasné, že tá kontroverzia proste dnes je dôležitá, však aj ty chceš toto, nech sa ľudia rozhadajú v komentároch, ale neviem, ako, vieš, mali by byť stanovené nejaké hranice. Myslím si, že už keď tam je nejaké ubliženie na zdraví, či chcené alebo nechcené, lebo však je to bojový šport, môže sa tam hocikto zraniť. Keby sa ospravedlnil za to, čo zrobil, hej, neviem, kajal sa, v poriadku, keď ho zoberú aj druhýkrát, ale keď sa ešte vysmial prakticky na svojich streamoch tomu človeku, vieš, nech si ľudia urobia názor, ale podľa mňa to je ako veľmi nešťastné rozhodnutie, aj keď sa pozeráme všetci na to tak, že je to reklama, lebo ľudia nie sú blbí a vedia, že to je reklama. Čiže Bizar by mal mať hranice podľa teba? Tak ako, hej, ubliženie na zdravie je už ako taká hranica, že... No ani nie to, lebo hovorím, to sa môže stať, ale mohol som správniť. Čiže to chovanie potom, jasné. No. Ďalšia vec je, že vlastne Celebrity ako keby podporuje ľudí, ktorí majú záľubu v maloletých dievčatách. O tom si už tiež točil nejaké videá. Na toto máš aký názor? Lebo za toto napríklad už aj Clash povylúčoval väčšinu ľudí, ktorí mali. Aj keď teda musíme povedať, že ani jeden nebol za nič odsúdený z Celebrity Combat. No samozrejme platí nejaká prezumcia neviny, aj keď zase Fivko, youtuber, on akože to dosť dobre rozobral, sú tam aj výpovede jedného dievčaťa. Takisto na našom Discorde, čo ja vlastne spravujem, tam mi tiež veľa dievčat písalo, veľa dievčat dokázalo, mne, lebo mi posielali screenshoty a videá. Hej, on sa vlastne neštíti ničoho, no, čo je docela prúser. Vieš, stále, hej, kým nie si súdne akože toto trestaný, tak prakticky nič sa nestalo. Ale hej, dôkazy tam sú, dôkazy hovoria jasne a vieš,
ak mám robiť diablový advokáta, a to teda ako Celebrity Combat, tak ak nie Baron, tak kto? Kto je natoľko kontroverzný, že by zrobil takú reklamu. A vieš, veľa ľudí chce vidieť, ako Baron dostane na piču, podľa mňa, lebo ho nikto nemá rád prakticky. Celá Bratislava, ja neverím tomu, že on chodí len tak po ulici. Nechce sa mi veriť. Tu je otázka taká, či si naozaj myslíš, že je to len vlastne, že len tá kontroverzia donesie tie čísla. Poviem príklad, Clash napríklad teraz mal Jakuba Angela, hlavný zápas s Datlom, čo je fitnessa, ktorý má 300,000 followerov a viac, alebo Tomáš z Naked Bananas chodí často do Clashu. Nemyslíš si, že práve takíto ľudia by mohli doniesť práve, že ešte viac ľudí a zároveň aj pozitívne vrhať svetlo na tú organizáciu, ale zase bolo by to drahšie. No veď to by bolo drahšie. Vieš, keď tam zoberieš ľudí, ktorí jediná ich práca je streamovať na TikToku a majú tam, vieš, zarobia tam 100 na mesiac. Come on, dáš im 500 eur a pôjdu sa pomarovať do klietky v pohode. Vieš, a donesú tých ľudí. Čiže pomer akože cena výkon v tomto prípade vyhráva. A Baron topka, vieš. Neviem, koľko zarába on, ale viem, že má akože dlh na zdravotke, však to je akože dohľadateľné. Čiže verím, že aj on ide za hocičo, za mužu tam proste pôjde. A vedia v Celebrity Combat, že proste tie čísla zrobí, lebo je natoľko kontroverzný. Čiže pomer cena výkon, vieš, oni ušetrili, vieš, on zarobil tie drobné, nech má. Za aké peniaze by si sa išiel ty pobiť s niekým do takejto organizácie? Aká by bola tvoja suma? Dámy a páni, pokiaľ chcete zistiť odpoveď na túto otázku, tak bežte na herohero.co/temná pravda, kde nájdete podcast v kompletnej dĺžke spolu s momentami, ako napríklad tieto. No toto je super, vieš, toto ma zaujíma, toto chcem Celebrity Combat vidieť, vieš. Smrť je práve to, čo bolo pred všetkým, pred spermiou, pred všetkým. No dobré, ale už keď sme boli spermia a išli sme do vajíčka, už si myslíš, že už aj to sme nejak vnímali nejakým spôsobom, bola to nejaká určitá forma života? Že keďže tvoja priateľka je dosť známa na sociálnych sieťach a aj už spravuješ kvázi aj jej financie, čiže vidíš, koľko zarába. Ako tvoje mužské ego napríklad vníma to, že možno v minulosti zarábal viac peniazy ako ty? Čo hovoríš na Majlinine tehotenstvo? Ako si myslíš, že toto celé dopadne? Lebo aj na to si robil nejaké videá, tak toto ma zaujíma, tvoj pohľad. To mi to nejak akože chýba, tu je nejaká diera v príbehu, vieš. A potom sa začneš pýtať, ona sa začne zakoktávať a sme doma, vieš. Jak to bolo, toto, čo oni tvrdia? Že vy ste boli vonku, ty si išiel údajne po Majlin a tvoja priateľka išla po Sniperovi? Alebo Majlin mala chuť si spozerať dilda do Erotic City. Sniper povedal, že buď vymeňme si ženy. A niekto ako Sniper, ktorý, vieš, ja viem, čoho on je schopný, akože toho bizaru, ale v tom čase som nevedel, hej, že či to hrá, alebo je reálne taký. Užíval si niekedy nejaké drogy? Takže toto bol bod, kedy si povedal, že podáš trestné oznámenie, keď sa vyražal tvoje... Nemôže sa vyražať proste nikto mojim známym ani náhodou.